Rokliny a turistické chodníky Slovenského raja sú zaľadnené, aj keď na Slovensko dorazilo mierne oteplenie. Ako bolo teplo v tom januári, tak zase ten začiatok február bol mimoriadne chladný, ale nie až tak, aby zamrzol Hornáč. Je to najväčšie lákadlo, tak stále Hornáč sa nedá prejsť. Ani už do konca sezóny určite sa nebude dať prejsť na korčuliach alebo proste nohou. Ale Rokliny nám zamrzli, čiže opätovne sa vytvorili tie ľadopády, čo je teda ponuka pre tých špecifických návštevníkov, čo lezú ľady. Jednoducho v tej Rokline je to tak, že sú suché miesta, úseky suchých miest a potom sú zaľadnené. Hej. Niektoré stupačky sú zaľadnené, jak v Sokolej doline napríklad. Takže odporúčal by som turistom zobrať si nejaké turistické mačky určite. Po prípade, ak nemajú, tak aspoň minimálne lyžiarske paličky alebo nejaké turistické paličky. Podľa horskej služby sú turisti v Slovenskom raji v zimnej sezóne disciplinovaní a vhodne vystrojení. Správa Národného parku Slovenský raj upozorňuje, že v doline Tiesňavy pri Stratenej došlo k svahovému zosuvu a dolina tak bude až do odvolania dlhodobo uzatvorená. Bežná turistika, ktorá je v raji najbežnejšia, najčastejší bod v zime navštevovaný je Tomášovský výhľad, tak bez pochyby tam je to bez problémov. Tam môžeme ísť aj mamičky s kočíkmi, to je celoročná destinácia a taká ešte pekná ďalšia túra je Stratenský kaňon, to je tiež také maličké, veľmi náročná túra pre rodinky s deťmi alebo starších ľudí. Teraz, keď prichádza jar, začína sa stmievať neskôr už samozrejme, ale časy sa predĺžujú na to stmievanie, ale tí turisti stále nech počítajú s tým, že nech si to naplánujú ten návrat skorej.